Je tu čas na rýchly obedík, ktorý som teraz vymyslela a sú to morčacie prsia na paradajkovo-bazálkovej omáčke aj s lečom. Takže také zaujímavé jedlo. Ja takto jedlá vymýšľam za pochodu a toto sa mi teraz podarilo, tak poďte sa pozrieť na ten postup. Ideme na to. Najskôr zatiahneme si cibulku, takú strednú. Pridáme na kocky nakrájané morčacie mäso, zatiahneme ho, pridáme rastcu, 3 strúčiky cesnaku, zamiešame, podlejeme vodou, no a samozrejme necháme dusiť, pridáme ešte bobkový list, pozrieme teda po nejakých 20 minútach, ako je mäsko na tom, pridáme maslo, by to malo takú lepšiu chuť. No a tuto máme toto zeleninové lečo, kľudne si dajte aj domáce, ak máte. Takýto pohár, zamiešame to a znovu necháme dusiť takých cca 10 minút. Zatiaľ som si pripravila ryžu. No a teraz do toho mäska šupneme tieto pasírované paradajky s bazálkou. Je to výborné aj na takéto omáčky a znova necháme trošku podusiť. Už nedlho, len takých možno 5-7 minút. To je pari. Kontrolovala som ryžu, no a tu ešte pridávam do toho celého na ozvláštnenie chutí také korenie talianske. Pridám ešte zemiakový škrob na jemné zahustenie celej omáčky. No a pozrite sa, toto je za mňa tá správna hustota tejto omáčky. No a tak toto vyzerá na tanieri. Mňam, mňam, mňam. Supiš, pupiš.